Od nového roka mnohým firmám výrazne stúpli náklady na energie a prevádzku. Aj to je jeden z dôvodov, prečo dnes mnohé firmy zvažujú sťahovanie do lacnejších alebo úspornejších priestorov. Zároveň platí, že staršie budovy prestávajú byť pre mnohé firmy atraktívne. Kedy je správny čas na zmenu a ako si vybrať priestory, povie náš hosť. V štúdiu vítam Jána Liščáka, odborníka na komerčné nehnuteľnosti. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Tak čo vám ukazuje prax? Vidíte od začiatku roka viac firiem, ktoré riešia sťahovanie aj pre zvýšené náklady na energie? Tak za posledný kvartál roka 2025 sme zaznamenali zvýšený záujem o nájomné priestory. Pričom by som chcel poznamenať, že tento trend tu začal už od začiatku pandémie COVID-19, kedy sa silne rozvibroval trh s komerčnými nájomnými priestormi. Do toho, keď sa namixovala ukrajinská vojna na Ukrajine plus energetická kríza, plus súčasná geopolitická situácia, ktorá má za dopad zvýšenie ciel, plus konsolidačné balíčky, ktoré pripravila vláda, takže firmy samozrejme sa snažia optimalizovať svoje náklady. Jeden z tých nástrojov, ako optimalizovať, je aj siahnuť po tej optimalizácii v rámci nájomného priestoru, kde si môžu znížiť výmeru, napríklad v kancelárskych priestoroch tým, že robia optimalizácie v rámci ľudských zdrojov s využitím umelej inteligencie alebo presunom zamestnancov na home office. U skladových alebo výrobných priestoroch môže byť táto optimalizácia riešená zmenšením výmery toho priestoru na úkor výšky. To znamená, že využijú ten objem tej haly alebo tej nehnuteľnosti. A samozrejme dnes veľmi aktuálna téma, to je zvýšenie ceny na spotreby energií a z tohto dôvodu môže firma si vybrať energeticky efektívnu budovu. Prečo dnes staršie budovy prestávajú byť pre firmy menej atraktívne a čo im ponúkajú práve už spomínané tie nové, úspornejšie objekty? Staršie nehnuteľnosti sú z pohľadu ekonomického aj prevádzkového neefektívne. Majú vysoké náklady na spotrebu energií, a dokonca tieto energie sú dlhodobo neudržateľné, sú nepredvídateľné, nedajú sa plánovať tým firmám a môžu sa im aj v týchto budovách, ktoré sú energeticky neefektívne, skokovo zvýšiť a to môže naozaj nabúrať tú ekonomiku firmy. V tých nových, moderných, zelených budovách tie náklady na energie môžu byť rádovo o 50, 100 aj viac percent lacnejšie. Tieto moderné budovy dnes využívajú sofistikované inteligentné systémy na riadenie vnútorného prostredia, kde je tam špičková filtrácia ovzdušia, regulujú teplotu, zonáciu v rámci toho priestoru, či je tam 5 alebo 50 ľudí, to vyhodnocujú, sú ich strechy pokryté zeleňou, využívajú fotovoltiku, majú na strechách solárne panely, majú špičkové stavebné materiály, zateplené fasády, okná. Takéto nehnuteľnosti sú väčšinou vykurované prostredníctvom teplných čerpadiel na kúrenie, chladenie, rekuperácia. To znamená, že takýto priestor, kancelársky priestor je zdravý priestor, tým pádom aj zamestnanci sú menej chorí, sú viac efektívni, podávajú väčší výkon a v takýchto firmách je aj menšia fluktuácia. A taktiež preto sa aj využívajú, alebo firmy siahajú po týchto moderných nehnuteľnostiach, nakoľko pokiaľ je tá firma musí reportovať alebo reportovať správu o udržateľnosti ESG podľa smernice CSRD, tak už musí siahať po takýchto nových objektoch, respektíve nájomných priestoroch, kde je tá uhlíková stopa čo najnižšia. Kedy je teda podľa vás ten moment, že by ich firma mala spozorniť a začať uvažovať už teda o zmene priestorov? Tak je to jednak časový moment, pokiaľ má firma uzatvorenú nájomnú zmluvu na dobu určitú na 5 rokov, tak už minimálne 12 mesiacov predtým by mala spozornieť a začať vyjednávať o nových podmienkach prenajmu s prenajímateľom. Pokiaľ to urobí mesiac, dva predtým, tak potom tá vyjednávacia pozícia je lepšia zo strany prenajímateľa. Je to ekonomický moment, čo sme sa rozprávali, pokiaľ firma zistí, že platby za nájomné z pohľadu energií tvoria 30-40% z celkovej tej platby, tak je naozaj na čase, aby sa poobliadli po energeticky efektívnej budove.
Taktiež to môže byť prevádzkový moment, kde v tej firme počas toho podnikania sa zmenia technické parametre, či už priestoru alebo areálu. Poviem príklad. Firma narastla z pohľadu, je to skladovo-výrobná firma, ale už potrebuje využívať návesové prívesové súpravy, avšak v súčasnosti v areáli nie je možné vstup týchto nákladných vozidiel. A taktiež, ako som už spomínal, je to ten legislatívny moment, kedy už firma reportuje v rámci ESG svoju uhlíkovú stopu, keď to tak môžem jednoduchosti povedať, uhlíkovú stopu ako dopad jej podnikateľskej aktivity. Na čo všetko by si firmy mali dávať pred podpisom zmluvy pozor? Treba si uvedomiť, že zmena miesta podnikania, zmena nájomného priestoru je veľmi dôležitým bodom v rámci životného cyklu každej jednej firmy. Preto to treba brať tento bod veľmi s plnou vážnosťou, s profesionálnym a odborným prístupom by k tomu mali pristupovať. A prierezovo by tú firmu mal tá zmena nájomného priestoru posunúť vpred. My na základe roky skúseností sme zadefinovali cca 50 bodov otázok, ktoré vždy, keď riešime s firmami, tak sa ich pýtame. V každom prípade firma by si mala vnútorne zodpovedať tú otázku, čo by jej mal priniesť tá zmena priestoru, či je to zvýšenie výnosov, optimalizácia nákladov, či potrebuje zvýšiť technologické vybavenie, či potrebuje zmeniť lokalitu z pohľadu napojenia na hlavné cestné ťahy, alebo potrebuje mať lepší prístup v rámci areálu. Alebo firma narastla na obratoch a už bude predpokladať, že v priebehu možno ďalších rokov bude musieť reportovať podľa tej smernice ESG ukazovatele. Akú veľkú rolu dnes hrá energetická náročnosť a prevádzkové náklady? Energetická náročnosť je kľúčový ukazovateľ pre firmu, aby si tá firma vedela predikovať, že ako budú vyzerať jej náklady na spotrebu energie. Takým tým ukazovateľom tej energetickej náročnosti je energetický certifikát každej budovy, ktoré sú dneska v triedách od A0 až po G. S tým, že tie A0-kové certifikáty, to sú budovy, ktoré sú naozaj energeticky vysoko efektívne, využívajú alternatívne zdroje vykurovania na chladenie, kúrenie, majú pokryté strechy zeleňou, využívajú fotovoltiku. S tým, že samozrejme tá firma, pokiaľ si aj pozrie ten energetický certifikát, tak to nie je iba o tom označení, ale by si mala do hĺbky pozrieť, aké zdroje dneska používa, alebo aké technológie používa tá budova na kúrenie, chladenie, ventilovanie, osvetlenie. Čo by si možno odporúčili firmám ísť do dlhodobého nájmu, alebo byť možno taký flexibilný? Ja svojim klientom odporúčam ísť do dlhodobého nájmu na dobu určitú, aby boli uzatvorené zmluvy. Má to svoje výhody, viac výhod ako doba neurčitá. Tá hlavná výhoda je tá stabilita. Firma dneska potrebuje mať v rámci podnikania stabilitu, nepotrebuje sa sťahovať každé 2-3 roky, nakoľko to sťahovanie generuje zvýšené náklady už na samotné sťahovanie. Každá jedna zmena priestoru musí tá firma investovať do úpravy toho priestoru. A samozrejme sú tam aj výhody v tom, že sa vám zafixuje tá cena nájmu, ktorá sa iba potom navyšuje o infláciu a taktiež máte zafixovanú dobu prenájmu. Pán Liščák, posledná otázka na záver. Možno, ak by ste mali dať firmám rady, tipy, ak hľadajú nové priestory, na čo by si mali dať najväčší pozor aj pre tieto zvyšujúce sa náklady? Ja to odľahčím. Ja keď si chcem dať zrekonštruovať kuchyňu alebo kúpeľňu, tak vždycky sa obliadam po profesionáloch, ktorí majú úspešne zrealizované za sebou projekty, lebo by to v opačnom prípade dopadlo katastrofou, keby som to robil. Ja preto chcem poradiť firmám, pokiaľ menia nájomný priestor, zoberte si do tohto procesu experta na komerčné nehnuteľnosti, ktoré vás prevedie týmto náročným procesom od výberu toho nájomného priestoru, prieskumu trhu až po podpis nájomnej zmluvy. Pán Liščák, ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, za váš čas a želám vám príjemný deň. Ďakujeme za pozvanie, pekný deň.